Otec Majda, chcem vás privítať u nás v Univerzitnom pastoračnom centre v UPCčku. A môžete nám povedať, čo je vašim terajším sústredením, kde sa nachádzate? Aktuálne pôsobím v kňazskom seminári na Spišskej Kapitule a venujem sa výchove našich bohoslovcov, budúcich kňazov. Prosíme, modlite sa za nich, aby z nich boli dobrí a svätí kňazi. Ďakujeme pekne. Môžete nám teraz povedať, prečo ste si práve zvolili tú tému Totus Tus? Vo veľkej úcte a láske mám svätého otca Jana Pavla II. A to jeho celoživotné heslo Totus Tus ma vnútorne inšpiruje a fascinuje. A chcel by som, že by aj môj život, a to želám aj vám, že by aj váš život bol presne podľa tohoto jeho hesla, celý tvoj. Vždy je to pre mňa i modlitba, i spytovanie svedomia. Modlitba v tom duchu, že túžim potom, aby to bola pravda. A spytovanie svedomia v tom duchu, že sa pýtam, že čo všetko mi ešte chýba k tomu, aby to bola pravda, že by som celkom patril Kristovi. A to som chcel vlastne odovzdať aj vám mladým, že by ste tiež rozmýšľali o tom, že či chcete, aby vaše srdce patrilo Kristovi a nasledovalo vo všetkých okolnostiach vášho života. A tiež, že by ste uvažovali nad tým, že čo všetko ešte chýba vám k tomu, aby ste Krista dokonalejšie nasledovali. Ďakujem, musím povedať, že prednášky otca Majdu boli úplne úžasné a že aj cez tie vaše osobné skúsenosti a zážitky niekedy s takým humorným podtónom sa oveľa ľahšie porozumeli a bolo celkovo sa to nieslo také príjemné atmosfére. A ešte by ste nám nakoniec prosím mohli povedať, ako ste sa tu cítili? Už som to čiastočne naznačoval aj pri svätej omši, aj pri tej hodinke otázok a odpovedí. Som vďačný tým, ktorí ma pozvali. Fakt som rád, že som mohol zažiť toto spoločenstvo. Pre mňa najviac povzbudivé je to, keď vidím toľkých mladých ľudí zapálených pre Božie veci, že uprostred tohto sveta majú stále zmysel pre Pána Boha. A že ich inšpirovala možno práve tá veta a tá téma tej trojdňovej duchovnej obnovy a adorácie Totus Tus, celý tvoj, že možno aj oni naozaj chcú patriť celkom Kristovi a chcú ho nasledovať. Tak to im vlastne aj želám, aby sa im to podarilo s Božou pomocou uskutočniť. Tak vám ďakujem a prajem vám veľa sily a kopec mladých ľudí, ktorých tak rozžiarite Božou láskou ako nás tu v UPCčku. Pán Boh zaplať. Ďakujem. A tvoj hlas je vzdialený, tvojmu slovu verím, s ním sa nestratím. Skláňam sa, chcem viac.